Ahojte kočky, tak mám tu už pripravené novembrové akcie a čerpám z aplausu, ktorý si viete stiahnuť aj vy z Mary Kay InTouch, kde sú vždy aktuálne akcie na daný mesiac, aj bonusy, aj všetko tam nájdete a môžete si ho stiahnuť, alebo ho dostanete s objednávkou. Keď si objednáte produkty, tak dostanete čerstvý aplaus. Začnem prvou akciou, ktorá je na všetky parfémy a je to 20% navýšená zľava okrem našej bežnej zľavy, ktorú máme pre poradkyne. Nevzťahuje sa to na nový parfém a parfémovú kazetu Confidently You. Ale máme úžasné akcie na komplexné sady a ukážem vám vlastne, ako si môžete nielen vy naplniť poličku super vecami teraz na zimu ideálnymi, ale môžete to využiť aj ako darček, pretože k týmto sadám, ktoré vám ukážem, máme ako darček tieto krásne darčekové krabice, ružovú alebo striebornú. Tak sú naozaj pekné, to už je také predzvesť Vianoc. Začínam prvou sadou a to je základný Time Wise balíček. Máme tam čistenie a krém, ktoré je úplný základ, ale očný krém tam máme gratis. Ten je v hodnote 42 €. Inak paradoxom je, že táto sada má predajnú cenu 119,50 €, ale pokiaľ využijete najvyššiu zľavu, tak ju nakúpite za 42 €. Pokiaľ by ste aj urobili najnižšiu objednávku, tak vás vyjde 50 € nákupná cena. Takže toto je základ, ktorý si myslím, že používame úplne všetky, každá z nás. Druhá, regeneračný balíček. Tam je doplnok k tejto sade sú séra, čiže to je to, čo nám ešte chýba k zázračnej sade. A tonikum s gelovou maskou. Takže pokiaľ máme tú prvú sadu aj túto druhú, tak máme úplne celý základ ošetrenia pletí. Hydratačný, kde máme nielen teda gelovú masku a hydratačné tonikum na zabezpečenie vody v pleti, čo je veľmi dôležité na zimu, ale máme tam aj ochranu pleti, 30 sérum a vitamíny A, C, E a látky, ktoré v noci regenerujú pleť, nočné sérum. No, v čom spočíva táto akcia tohto regeneračného balíčka, že vlastne máme tam séra a tonikum, ale gelovú masku máme úplne zadarmo. A teraz ideme, keď si chcem zabezpečiť vyššiu starostlivosť. Každú z tých vecí používam už aj ja, pretože už mám na to vek. Naše liftingové sérum, ktoré získalo aj ocenenie Beauty Awards, a to je liftingové sérum s rastlinnými kmeňovými bunkami. Pokiaľ ste ho ešte nemali, tak pripravte sa na absolútne zámatovú konzistenciu. Sérum je zamerané na hlbšie vrásky a vypnutie kontúr pleti. Dáva sa po toniku a pred krémom. V tejto akcii máme Clinical Solutions C s resveratrolom, ktoré sa môže použiť pod sérum. V akcii je vyplňač vrások, ktorý sa dáva vlastne už do tých miest, kde hlbšie vrásky sú, na zredukovanie ich viditeľnosti. No a čo tam máme gratis, je môj fakt obľúbený produkt a to je Clinical Solutions krém na jemné línie a vrásky, na mimické vrásky. Ja ho aplikujem každé ráno aj každý večer na moje čelo, ale zvykla som si používať ho aj na miesta okolí očí, pretože ja mám veľmi suchú pleť a občas cítim, že aj to okolie očí je tenučké a práve tam sa snažím vyživovať. Je to vlastne taký akože tekutý botox, a respektíve rastlinný botox a ja si ho dávam aj okolo očí. Dajte mi vašu spätnú väzbu, že ako ste s ním spokojní, ja ho mám veľmi rada, ja som si naň veľmi zvykla a milujem jeho vôňu, má takú zvláštnu rastlinnú vôňu. No ale princíp je, že vlastne tieto tri veci, keď si kúpime, tak tento malý krémik máme gratis. Nákupná cena je 95 €. Tak a posledná sada poteší hlavne tých, ktorí majú problém s výrážkami a akné, pretože je to clear proofová sada s kyselinou salicylovou na redukciu výrážok, na redukciu tvorby mazu a na redukciu zápalov v pleti. Obsahuje čistenie, lokálny krém na akné a jemný hydratačný krém a gratis k tomu máme našu čiernu uhlíkovú masku, takže tiež je tam v podstate tá maska v hodnote 29 € gratis a nákup celej tejto sady nás vyjde po zľave 35 €, takže cena je super. Nezabudnite, že máme možnosť z druhej sekcie si objednať aj tašky, taštičky, takže pokiaľ chcete len jednoduché tašky, tak v druhej sekcii nájdete veľkú tašku plastovú, malú plastovú tašku šetrnú k prírode, máme tam trávovú tašku,
takúto, pokiaľ ženy nemajú radi plast. A máme možnosť objednať si krásne tašky na Vianoce, takže ak chcete dať takú luxusnejšiu formu darčekom, tak takéto tašky sa krásne dajú objednať v druhej sekcii. Je tam na výber viacero tašiek, takže sa tam pozrite, musíte kliknúť na druhú sekciu. Verím, že sa vám novinky páčili a prajem vám krásny deň. Ahojte!